Priestory Mestského múzea a galérie patria v týchto dňoch výstave fotografií nazvanej Brazil Six Biomes. Aj za účasti návštevníkov z radou verejnosti i žiakov jednej z holických škôl ju v útorok 5. mája otvorila slávnostná vernisáž. Spolu s predstaviteľmi mesta Holíč sa na nej ako hostia zúčastnili zástupky veľvyslanectva Brazilskej federatívnej republiky na Slovensku, Fernanda Lamego a Edna Ferreira de Souza. Po úvodnom vystúpení žiakov základnej umeleckej školy prítomných privítal primátor Zdenko Čambal. V nasledujúcom prihovore Hanna Galková z oddelenia kultúry a športu, ktoré sa na príprave spolupodielalo, oboznámila s obsahom a zameraním expozície. Samotnú výstavu a krajinu, ktorú na jednotlivých exponátoch tematicky zachytáva, priblížila tiež kultúrna ataše Fernanda Lamego. Pútovná výstava vznikla na podnet brazilských ekologických výrobcov Organics Brazil. Na 30 veľkoplošných fotografiách autora Ziga Kocha zachytáva krásu a rozmanitosť prírody Brazílie. Snímky doplňajú texty s informáciami o jednotlivých biómoch, do ktorých je krajina rozčlenená Brazília je štátom s najväčšou biodiverzitou na svete. Má 6 súborov ekosystémov, v ktorých žijú jedinečné druhy rastlín a živočíchov. Najväčším biomom je amazonský prales. Ďalšími sú Cerrado, Katincha, Atlantický les, Pantanal a Pampa. Faunu, flóru i krajinu každého z nich môžu návštevníci obdovať prostredníctvom práve prebiehajúcej výstavy v budove Fajansi. Je sprístupnená v pondelok, útorok, štvrtok a piatok od 9. do 15. a v stredu do 16.30. Vstup je zdarma.